Slovensku nepijeme slovenskú kávu. Na Slovensku pijeme hlavne zahraničnú, čo je trošku aj hanba. Myslím, že máme na trhu len 10% slovenskej kávy. Sú tu šikovní pražiči a myslím si, že je na Slovákoch na to, aby si uvedomili, že majú ich podporiť nejakým spôsobom. Samozrejme, nehovoríme o káve pestovanej v našej krajine, ale o káve, ktorá sa u nás praží. A môžete si ju vychutnať okamžite po tomto úkone. Rozdiel určite rozpozná aj ten najväčší kávový laik. Káva v zrelom stave vydrží asi rok. Vtedy ešte má tieto super tóny. Káva v praženom stave vydrží približne 3 týždne, mesiac. V zrnkovom stave. V tom stave hovoríme o 10-15 minútach. Keď dáme tá uvahu, tak povedzme si hodinu, povedzme si dve, a určite nie 3 týždne a mesiac, neviem čo sa píše. Keď urobím si tmavé praženie na filtri, tak to budeš cítiť nič. To bude ako káva z uhlia. Ale keď si urobíš filter zo svetlopraženej kávy, tá acidita tá zvýrazní tú sladkosť. Ľudia nechcú do toho uvesť cukor a zvýrazní aj nejakú ovocnosť alebo kvetinky, pretože čo hľadá, aké má atribúty, tak tam máš napríklad tú tabuľku, tak podľa toho my vlastne analýzujeme tú kávu. To je zelená káva a na to je praží. Nejaká sušička, sofistikovaná sušička vlasov, ale nedávaj si tam hlavu, príď, lebo to bolo zle. Tam mám vnútri kupón s takými lopatkami, hej, ktoré točia kávu. A tu má horák korty, hej, takže ten horák korí a vlastne ten bubon sa točí, aby sa káva nespalila. Máme dva druhy tepla, jedno teplo je kondukčné teplo, to znamená, že ako horák sa dotýka toho bubna, hej, tak tá, to teplo prechádza, to je konvekčné teplo, čo ak varíš, tak poznáš, že tu vlastne ten teplý vzduch, ktorý cirkuluje. No a keď to reguluješ, že ktoré teplo viac vplýva na to zrno, nevieš regulovať chuť. Ďalej vieme regulovať chuť tým, že akou krivkou pražíme, lebo väčšina ľudí praží, že ideme hore a vybereme pri určitej farbe. To je veľmi zjednodušené praženie. Ja sa k tomu tej farbe môžem dostať rôznymi spôsobmi. Hej. Môžem ísť, že veľmi rýchlo hore a za 8 minút som hotový, alebo môžem ísť tam tomu, že pôjdem trošku hore a potom to trošku vyrovnám a som hotový za 12 minút, alebo môžem ísť rôznymi spôsobmi. Hej. A to sa volá profil praženia. A vidíš tú šupku? Ako odlietáva. A to vonia ako seno, alebo ako tráva, hej? Ako čerstvá tráva. Potom sa karamelizujú cukry a samozrejme vtedy sa bunková štruktúra teda tvrdne. Je na každom z nás, akému praženiu dáme prednosť, ktoré nás chytí najviac za srdce, za chuťové poháriky a čuchové bunky, lebo káva je hlavne o vychutnávaní, ku ktorému prispievajú aj alternatívne spôsoby jej prípravy. Pripravíme si kávu cez vynález, ktorý sa volá vacuum pot alebo sifón. Pozostáva z dvoch častí a funguje na princípe pretlaku a podtlaku. Keď sa zohreje voda v spodnej banke, vznikne tam pretlak a voda vystúpa do hornej banky, v ktorej máme aj uložený papierový filter. Potom tam nasypeme namletú kávu a vyluhujeme si ju. Keď si budeme myslieť, že je dostatočne vyluhovaná, vtedy vypneme, odstavíme plameň a vtedy sa nám tu vytvorí potlak, ktorý stiahne späť tú kávu cez ten papierový filter a už máme to vynápadne. Ďalší spôsob prípravy kávy by sme mohli prirovnať k známej filtrovanej, ktorá sa u nás rozšírila po 89. roku, keď si tunajšie domácnosti húfne prinášali zo susedného Rakúska kávovary a papierové filtre. Aj v tomto prípade je jej kvalitná príprava tak trocha umenie. Keď toto by si sa dala do úst, tak to má chuť, hej? Takže my musíme ten filter premyť. Inak by sme, tá káva je dosť slabá, hej, ako proti espresu. Takže by som cítili tú chuť toho papiera. Na to, aby si extrahovala dobre kávu a tie chute, ktoré my chceme, musíš mať teplotu vody do 95 stupňov. To je ideálne. A keď máš nad 90 stupňov, tak už začína tak horknúť a spaluje sa. Je na každom z nás, aby sme si vybrali takú kávu a taký spôsob jej prípravy, aby nám navodila čo najlepšiu atmosféru a najväčšiu pohodu. Takže hor sa do ochutnávania a na zdravie. Oh,